Tak asi vysmiatá, potom spoločenská a asi iniciatívna, keď to tu hovoria. Ľudia. Lebo som spravila príjmačky a bolo mi odporúčané, keďže ekonomická zase nie je až taká škola, kam by som chcela chodiť. No, vzdelanie, že by? Ale nie, tak... Tak myslím, že je dosť zjavné, že sa rada zabávam, takže asi žúrky a všetky tieto akcie, čo spolu súvisia s MUKom, čo je úplne geniálna vec. Že máme možnosť sa zabávať a neviem, to je tak asi hlavne všetko, kamaráti. 65/35, zábava, štúdium. Čo chcete? Tak to absolútne netuším. Akože ja dúfam, že to tak cestou zistím a momentálne ešte neviem až tak. Ale keby sa podarilo podnikať na Slovensku, tak to by bolo geniálne. A to musím odpovedať. Ale neviem, v pohode, chalani, akože dá sa. A pokračujem ďalej. Ten internet, kamarátov a hudbu. Chlás, tak by bola taká štvrtá do zátvorky, že keby nešlo ten internet, tak chlás. A nejakú brzdu. To ako spolu. Okay. Dobre. Preboha. Sympatickú briadku má. Ale tak obdivuhodný človek a zapísal sa do povedomia ľudí. Momentálne asi pána Valnera, teda on mi tak prirastol k srdcu. On bol taký strašne zlatý a taký deduško v bielom plášti a myslím, že ma dosť naučil, teda tá matika ma fakt, že bavila s ním. Bože ľudia, toto je hanba. Keď toto vidí moja babka. Vieš? Čau, babi. Ťažká otázka. No preto, lebo organizuje nám lyžiarsky, no nie, takého kolektívneho ducha a v pohode plavák, zatiaľ čo ja poznám, jeden z najlepších, dobre vyzerá, inteligentná.